Počkaj, musím vyjsť, vydrž. Tu diesel nechce ma pustiť. Chvíľku vydrž. Vyletí, môžeš ísť. Fotím video, kurcela som sa zamotal až tunak. Už idem preč, vydrž. To nie, idem ešte skúsiť. Len tu je taká díza, tu to nechcem ani za toho pustiť. Takže kvôli tomu neskončím. No, môžeš ísť.